Naše mesto je tento rok na základnej škole Maxima Gorkého. Obvykle teda sa natiera plot po celom areáli školy. Tento rok pre zlé počasie sme sa rozhodli, že budeme zveľaďovať interiér školy. Táto škola je našim dlhoročným partnerom pre nadáciu Pontis práve v realizácii programu Budúcnosť inak. Ide o mimoškolský program pre druhý stupeň. Zázemie pre dobrovoľníkov práve máme v týchto našich priestoroch. Akcie Naše mesto sa zúčastňujem už niekoľko rokov. Výborná aktivita, pretože naozaj sústreduje v ten jeden deň a upriamuje pozornosť svojím spôsobom na pozitívne stránky dobrovoľníctva. Naša firma naozaj žije tým srdiečkom, že pomáhať tam, kde sa dá. A nie je to prvýkrát samozrejme, ako sa zúčastňujeme aj nášho mesta. Dobrovoľníctvo je veľmi dôležitá súčasť kultúry firmy a kultúry korporácií. Práve preto, aby dávali späť spoločnosti, čo od nej dostali. A pre ich zamestnancov, aby možno mali možnosť sa realizovať v takých oblastiach, ktoré sú im najbližšie. My vo firme sa naozaj snažíme o to, aby sme kolegov posmielili v tom, aby robili dobrovoľnícke aktivity. Preplácame 2 smeny do roka, takže naozaj sa snažíme ísť tým pádom aj príkladom a robiť dobrovoľníctvo počas roka pre rôzne inštitúcie na rôznych miestach.